Bratislavské mestské policajtky a policajti sa počas minulého týždňa zaoberali v uliciach Bratislavy 2770 udalostiami. Vypátrali strateného chlapca, zachraňovali káčatka z kanála a hasičov privolávali k viacerým spadnutým stromom. O tom, ako vyzeral uplynulý týždeň z pohľadu Bratislavskej meskej policie, sa porozpráva medzi jej hovorkyňou Barborou Krajčovičovou. Vítajte opäť u nás v štúdiu, dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň, želám. Čo by to bol za rozhovor, ak by sme ho nezačali štatistikami, takže tomu bude tak aj dnes. Celkový počet priestupkov som teda povedal v úvode, ale kde mali vaši kolegovia najviac zásahov a ktoré porušovania prevládali? Väčšinu udalostí alebo teda priestupkov sme zaznamenali a riešili v oblasti dopravy, tak ako zvyčajne. Medzi tie najčastejšie porušenia patrí tie na úseku čistoty a poriadku na verejných priestranstvách, ale napríklad aj priestupky proti verejnému poriadku. Pomerne často sme riešili aj majiteľov psov, ktorí si neplnili svoje povinnosti pri venčení svojich miláčikov. Za prístupok sme ich riešili celkom 10 v minulom týždni, pričom takým tým najčastejším prehreškom bolo to, že pes nemal evidenčnú známku na obojku a pár z nich nerešpektovalo, nerešpektovalo aj zákaz voľného pohybu psa. Všetci boli riešení priamo na mieste a to zväčša bloko, blokovými pokutami, pričom najviac sme ich zistili v meskej časti Petržálka. Minulý týždeň sme sa zaoberali tiež porušeniami zákona o lesoch, ale napríklad aj ľuďmi, ktorí sa dopustili prístupku proti občianskému spolunažívaniu. Čo sa nám opäť začína rozmáhať v uliciach Bratislavy sú ľudia, ktorí teda nerespektujú zákaz fajčenia či už na zastavkách mestskej hromadnej dopravy alebo aj na iných miestach, kde je to zakázané, takže aj týchto fajčiarov sme riešili pomerne dosť. Počas týždňa moje kolegyne a kolegovia našli v teréne tri vraky vozidiel. Tie nahlasovali príslušným miestnym úradom, ktoré už sa nimi ďalej zaoberali. V štyroch prípadoch nám všímaví ľudia odovzdali aj osobné doklady, ktoré teda našli v uliciach mesta a dali ich teda našim hliadkám. Najvyťaženejšou lokalitou v minulom týždni sa stala Vyšehradská ulica v Petržalke, odkiaľ evidujeme 35 porušení. No a spomeniem samozrejme aj spolupráci, ktoré sme zrealizovali, bolo ich dosť. S príslušníkmi Hazického a záchranného zboru sme spolupracovali až v desiatich prípadoch, v 8 prípadoch to bola spolupráca s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci a 6krát so slobodou zvierat. Tak opäť celkom pestrá štatistika. Mňa zaujali tí psíčkary, respektíve štvornohy miláčkovia. Vieme si povedať aspoň tak okrajovo, ktoré sú tie najčastejšie porušenia a čo vlastne psíčkarovi hrozí, ak nedodrží stanovené pravidlá? Ja by som ešte takto hneď v úvode teda spomenula, už som to určite aj tu v televízii Bratislava hovorila viackrát, že teda psíčkari podliehajú zákonu, ktorým sa upravujú niektoré podmienky držania psov, ale aj príslušným všeobecne záväzným nariadeniam jednotlivých mestských častí. Tieto všeobecne záväzné nariadenia viac menej ešte viac akoby špecifikujú tie pravidlá, ktoré stanovujú zákon, takže vlastne mestské časti e, si ho môžu to všeobecne záväzne nariadenie ušiť pre vlastné potreby. E, tej ktorej meskej časti. Najčastejšie sa stretávame s prípadmi voľnepustených psov, tam, kde je to zakázané. E, tiež s tým, že majitelia ich venčia, ako som už spomínala, bez známky a my tak teda nedokážeme overiť, či je pes zapísaný v evidencii e, danej meskej časti. No a nezriedka sa musíme zaoberať aj prípadmi útokov psov, či už je to útok na iného psa, nejaké iné zviera, ale aj na človeka. A aké hrozia sankcie za tieto jednotlivé porušenia? Sú nejaké jednotné alebo je to nejak rozdelené? Naše príslušničky a príslušníci môžu uložiť v blokovom konaní, priamo na mieste teda, prístupcovi pokutu do výšky 33 eur. V podstate vo všetkých týchto prípadoch samozrejme možnosťou je napríklad, ak priestupca odmieta uhradiť blokovú pokutu, vec odstúpiť na správne konanie príslušnému orgánu, napríklad meskej časti, kde už teda hrozí sankcia, ktorá je vo väčšej výške. Ale napríklad správne konanie vykonávame aj my, a to konkrétne v prípade útokov psov. V rámci správneho konania je za útok psa, či už na zviera, e, iného psa, alebo teda na človeka, e, možno tu sankcionovať, a to do výšky 165 eur. No, pokiaľ si správne pamätám, pravidelne sa nám v týchto štatistikách objavujú nejaké porušenia, e, čo sa týka psíčkarov a nedodržanie týchto pravidel. E, vieme aspoň približne, koľko ich riešite tak ročne? Áno, priniesla som si aj e, takú krátku štatistiku, e, teda aby sme videli aj takéto porovnanie za uplynulé dva roky. E, napríklad v roku 2022, teda minulý rok, sme za teda nerešpektovanie zákona alebo všeobecne záväzných nariadení, ktorí sa vzťahujú na túto oblasť, e, riešili celkom 107 majiteľov psov. Rok predtým, e, teda v roku 2021, sme zistili a riešili celkom 119 priestupkov. Takže viac menej e, to bolo také rovnakej úrovni. Uvidíme, kam sa vyšplhá štatistika tento rok, ale my veríme, že teda psíčkary si budú svoje povinnosti plniť, že naozaj budú k, pristupovať k tomuto zodpovedne a nebudú tieto povinnosti zanedbávať a tým pádom ich budeme musieť riešiť čo najmenej. Dúfam, že to tak bude, že naozaj tí ľudia si vezmú tieto nariadenia k srdcu a pokiaľ e, ten psík bude potrebovať sa postarať, tak urobia to, čo naozaj majú. Presne tak, veríme v to a my ich tomu, ich k tomu vyzývame. Poďme ďalej, pozrime sa teraz na konkrétne prípady, ktoré v minulom týždni zamestnávali vaše kolegyne a kolegov. Jednou z najvýraznejších, alebo jedným z najvýraznejších týchto prípadov bola záchrana chlapca. Kde sa to odohralo a čo sa stalo? Áno, v sobotu popoludní nás kolegovia z policajného zboru požiadali o spoluprácu pri hľadaní 11-ročného chlapca, ktorý sa teda stratil v uliciach Starého mesta. Ten podľa teda informácií, ktoré sme obdržali, mal trpieť navyše aj miernou formou autizmu. I hneď sa ho teda vydali hľadať naše hliadky z okresného veliteľstva Bratislava 1. Približne po 20 minútach ho napokon podľa opisu jedna z našich hliadok spozorovala a to v priestoroch Medickej záhrady, kde teda následne sme tohto chlapčeka aj odovzdali jeho vďačným rodičom. Tak našťastie šťastný koniec mal tento prípad, ale ak si správne spomínam, tých stratených detí v poslednom čase je nejak celkom dosť. Je to pravda, v tých uplynulých týždňoch sme riešili minimálne štyri podobné prípady ako tento, že naozaj sa to dieťa strátilo z dohľadu rodičov. Je ťažko povedať, čo to spôsobilo. Je pravdou, že žijeme v takej tej uponáhlenej dobe a čo určite vplýva aj na našu nejakú pozornosť alebo tú ostražitosť. Čiže je ťažko povedať, čo to spôsobilo, či to bola len náhoda, alebo teda. Uh, aký bol dôvod uh, takýchto prípadov, ale dôležité podľa mňa je to, že teda detičky sa vo všetkých prípadoch našli, boli živé, zdravé a že teda sa dostali späť k svojim najbližším. Presne tak, ako hovoríte, všetky tie prípady mali šťastný koniec, takže to je len dobré. No a záleží na rodičoch a tých zodpovedných osobách aby si strážili svoje deti, či už sú to na nejakých hromadných akciách, alebo možno na nejakej prechádzke v lese a tak ďalej. Presne to som teraz chcela povedať, že práve na tých najfrekventovanejších miestach, kde sa pohybuje veľa ľudí, naozaj treba to dieťa, najmä ak je skutočne maličké, treba ho mať pod dohľadom, držať ho za ruku a teda nespúšťať ho z očí, aby k takýmto prípadom už viac nedochádzalo. Presne tak, ako hovoríte. Hlavne je, že sa nikomu nič vážne nestalo. Poďme ďalej. Tento týždeň už máme pomaly také naozaj veľmi príjemné teplé jarné počasie, alebo možno povedať také letné počasie. Teploty sa šplhajú na 25 stupňov a vyššie. Minulý týždeň však bol ako vystrhnutý z úplne iného časopriestoru. Dážď, zima, silný vietor a to malo aj za následok nejaké tie škody, či už spadnuté stromy alebo konáre. Pomáhali ste aj pri týchto zásahoch? Áno, pomáhali, bolo v takýchto prípadoch viac. Tie situácie, ku ktorým teda v minulom týždni dochádzalo, dali zabrať nielen našim kolegom a kolegyňam, ale aj príslušníkom hasického a záchranného zboru, s ktorými sme spolupracovali. Vplyvom silného vetra, tak ako ste povedali, totiž došlo k vyvrateniu viacerých stromov, na čo nás upozorňovali napríklad aj mnohí všímaví občania, za čo im veľmi ďakujeme. Takmer všetky teda naše minulotýždňové spolupráce s hasičmi sa týkali práve tejto problematiky. Najkritickejšia situácia bola v stredu. Hasičov s technikou sme museli privolávať napríklad na Šašovskú ulicu, kde strom zavalil jedno z tam odparkovaných aut. Veľmi podobný scénar sa udial napríklad aj na Kukučinovej ulici. Ďalej to bolo Račianské mýto, kde jeden z vyvelených stromov si všimli naši kolegovia z útvaru zásahovej jednotky a kinológie. Tento strom poškodil aj tamonší mobiliár, nejaké lavičky a podobne. Čiže aj tuto hasiči v spolupráci s nami zasahovali. V Líščom údolí v parku SMP za strom zablokoval cestu a aj prilahlý chodník. Na Hanovej ulici si kolegovia našťastie včas všimli strom, ktorý nebol teda úplne vyvrátený, ale v vplyvom vetra bol značne ohnutý a teda nebezpečne sa nakláňal taktiež na zaparkovanými vozidlami. No a o deň neskôr za strom zavalil cyklocestu na Betliarskej ulici v Petržálke a vo všetkých týchto prípadoch si s, s týmito stromami, ktoré ohrozovali ľudí alebo teda možno aj bezpečnosť plynulo z cestnej premávky, si teda s nimi šikovní hasiči poradili a my sme im v niektorých prípadoch poskytovali aj potrebnú asistenciu napríklad v podobe zabezpečovania miesta udalosti tak tých príbehov, čo ste menovali, bolo naozaj celkom dosť. A to neboli všetky. A to neboli všetky, presne to ste len vybrali určitú časť, tak ja len pevne dúfam, že už takéto nepríjemné, studené, veterné počasie máme za sebou a už to budú len také príjemné jarné, letné teploty. Veríme v to aj my a v prípade, ak by takéto počasie predsa len nastalo, možno by som rada apelovala na ľudí, aby nechodili najmä napríklad do lesov, kde teda hrozí to riziko je teda zvýšené, nakoľko teda sú tam stromy. Čiže radšej sa nepohybovať v lesoch, v parkoch, ale teda zvýšiť opatrnosť aj pri pohybe mestom. Presne ako hovoríte. Poďme ďalej. Dávno sme tu nemali prípad s nejakým zvieratkom, ale to sa dnes zmení. Jeden ste nám priniesli. Naposledy to bol pár kačiek uviaznutý na cestnom ostrovčeku, ak si dobre spomínam. Čo to bolo tentokrát? Áno, dobre si spomínate a pri kačkách aj zostaneme. Tentokrát naši petržalskí kolegovia pomáhali pri záchrane malých kačičiek z kanála na Macharovej ulici, nedaleko tamojšej škôlky. Okolo kanála v sobotu večer bezmocne krúžila ich mama a doslova bolo na nej vidieť, že prosí o pomoc. Preto sme sa tam ich než pristavili, privolali sme dobrovoľných hasičov, s ktorými teda spoločne sme tieto mladiatka z kanála vyslobodili a dali ich, ich maminke späť tak opäť šťastný koniec tentokrát aj pre zvieratka. No a pozrieme sa ešte na poslednú akciu z dnešných tém, a to je, to je víkendové podujatie v Starom Meste. Išlo o detskú akciu, ktorá mala veľký úspech a nechybali na nej ani vaše hliadky. Je to tak, len na úvod by som poznamenala, že ide o projekt s názvom Mesto pre deti, ktorý teda zastrešuje Metropolitný inštitút Bratislava spolupráci s hlavným mestom. V rámci tohto projektu sa organizujú zaujímavé akcie pod názvom Ulica pre deti a ako už ten samotný názov predznačuje, konkrétna ulica sa na jeden deň stáva, nazvime to takou pešou zónou, kde teda sa môžu deti bezstarostne hrať. Tieto podujatia sa budú konať postupne vo viacerých mestských častiach. Napríklad v apríli sa je mohli zúčastniť deti v Novom meste. No a túto sobotu to boli staromestské deti, konkrétne v časti okolo Mudroňovej ulice. Hlavnou myšlienkou projektu je prinavrátiť deťom, ktoré vyrastajú v mestách takú tú možnosť bestarostne sa pohybovať uh, po vonku. To už teda tie dnešné mestské deti veľmi málo zažívajú, nakoľko ich pomaly vytlačajú z tej ulice auta. No a práve cez tieto festivaly chce teda hlavné mesto ukázať ľuďom, čo znamená mať také tie ulice priateľské k deťom. No a počas tohto podujatia uh, boli prítomné uh, aj naše hliadky. Uh, tie boli teda zo Starého mesta a dozerali na bezpečnosť detí pri tamojšom priechode prechodcov, ktorým teda decka prechádzali priamo na miesto akcie, zároveň dávali pozor aj na verejný poriadok v okolí tohto podujatia, takže zúčastnili sme sa na tom aj my a, a teda veríme, že, že aj ostatné akcie dopadnú tak dobre ako táto sobotná. Verím, že si to deti užili, a teda nielen deti, ale aj dospelí a určite sa môžu tešiť na ne, na túto akciu aj deti z ostatných mestských častí. Určite áno a bližšie informácie nájdú na webovej stránke www.mesto-pre-deti.sk. Ja vám ďakujem za dnešný rozhovor, za cené informácie, teším sa na stretnutie opäť o týždeň. Ďakujem ja veľmi pekne za pozvanie. Za minulým týždňom v hlavnom meste sme sa spoločne obzreli s hovorkňou Bratislavskej mestskej polície Barborou Krajčovičovou.